Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Nech sa páči. Prezident Vučić dnes v Belehrade srbskému členovi predsedníctva Bosny a Hercegoviny Miloradovi Dodikovi odovzdal prvý návrh zákona o ochrane srbského jazyka a cyriliky, ktorý by zhromaždenia Srbska a Republiky Srbskej mali schváliť v Deň národnej jednoty 15. septembra. Vučić prizvukoval, že spolupráca medzi Srbskom a Republikou Srbskou je výnimočná na všetkých úrovniach a zdôraznil, že by srbský národ nemal dovoliť žiadne konflikty a návrat do minulosti. Vučić a Dodik mali rozhovory o budúcnosti celého regiónu a osobitne rozobrali iniciatívu Otvorený Balkán, ale aj konkrétne projekty, akým je napríklad výstavba diaľnice Kuzmin-Bielina. Vo Veľkej sieni zhromaždenia Vojvodiny dnes prezentovali príručku pre prácu národnostných rád národnostných menšín v Srbsku. Ministerka pre ľudské a menšinové práva Gordana Čomičová pri tejto príležitosti vyhlásila, že príručka ponúka praktické smernice a rady s cieľom zastaviť opakujúce sa chyby v práci národnostných rád. Ministerka zároveň počiarkla, že do konca roka jej tím vypracuje aj príručky vzťahujúce sa na rodovú rovnosť, diskrimináciu, ako aj na právny štát. Spomenutá príručka pre národnostné rady vznikla v rámci spoločného projektu Európskej únie a Rady Európy pod názvom Horizontálny nástroj pre Západný Balkán a Turecko. Od soboty Surduk a mesto Kamenica z Kosova a Metochie budú bratsky spojené, teda vytvoria medzi sebou družbu. Kamenica v Kosove a Metochii patrí k miestnemu spoločenstvu Sočanica, 13 kilometrov od okresného mesta Leposavić. Už 9 rokov naša lokálna samospráva pestuje dobré vzťahy so srbským prostredím v južnej srbskej pokrajine a organizuje početné akcie pomoci nášmu národu v južných krajoch. Pri jednej takej akcii došlo aj k zblíženiu Surduka a Kamenice. Zatiaľ spolu zorganizovali turnaj v malom futbale a predstavitelia Starej Pazovy boli pozvaní aj na posvetenie chrámu v Kamenici. Plánujú sa aj ďalšie kultúrne a ekonomické programy. Slávnosť nadviazania bratskej družby sa uskutoční v sobotu od 16. hodiny. Na programe bude slávnostné zasadnutie, kultúrny umelecký program, jazda fiakiermi po okolí a slávnostná večera. Predseda Združenia pediatrov Srbska Georgios Konstantinidis vyhlásil, že regulárny začiatok nového školského roka odporúča aj Svetová zdravotnícka organizácia. Pripomenul, že v našej krajine je oveľa väčším problémom zlá organizácia vzdelávacieho systému, než šírenie koronavírusu medzi žiakmi. Konstantinidis tiež prizvukoval, že aktuálna situácia je oveľa menej stresová v porovnaní s predchádzajúcim rokom, lebo už vieme, ako proti koronavírusu bojovať, a to nielen vakcínami, ale aj metódami liečenia, ktoré sú schválené, a dodržiavaním protiepidemických opatrení. A pri koronavíruse ostaneme a ponúkneme najnovšie údaje najprv v rámci obce Stará Pazova. Za posledné 2 dni bolo v Starej Pazove zaregistrovaných 38 nových prípadov nakazenia koronavírusom. Dozvedá sa RTV Stará Pazova z Ústavu verejného zdravia Sriemská Mitrovica. A aktuálne je v našej obci 100 aktívnych pacientov. A čo sa týka celkovo Srbska, nové údaje z 15. hodiny zo stránky COVID-19 RS. V Srbsku bolo za posledných 24 hodín testovaných 14 270 ľudí, z nich 2454 malo pozitívne výsledky. Obec Stará Pazova 23. augusta vypísala verejnú výzvu na spolufinancovanie projektov energetickej účinnosti v rodinných domoch a bytovkách na území Staropazovskej obce na rok 2021. Termín podávania žiadosti je do 21 dní od vypísania výzvy, ktorá je zverejnená aj na internetovej stránke obce, aj na informačnej tabuli v budove obce, a je to do 13. septembra. Všetky bližšie informácie a potrebné formuláre sú zverejnené na webe www.starapazova.rs. Od 27. do 31. augusta sa budú počas bieleho dňa vykonávať práce na štátnej ceste 1. A radu číslo 1. Ide o časť mýtnej stanice Stará Pazova Nové Bánovce v smere z Nového Sadu na Belehrad a bude sa to týkať pravého jazdného pruhu a odstavného pruhu. Práce budú postupovať po 2 km denne a počas toho sa jazda vozidiel bude odvíjať len v ľavom, teda tom predbehovacom pruhu. Práce budú riadne označené značkami a signalizáciou.
Krízový štáb vyniesol rozhodnutie, že od 1. septembra sa nastupuje do všetkých škôl v Srbsku riadne. To znamená, hodiny budú trvať 45 minút, žiaci sa viac nebudú deliť na skupiny a špeciálne týmy budú sledovať situáciu v jednotlivých školách a budú navrhovať zmeny v nevyhnutných prípadoch. Predstavitelia staropazovských škôl budú zasadať zajtra v Novom Sade v školskej správe a v pondelok je naplánované zasadnutie aktívu riaditeľov škôl s predstaviteľmi Domu zdravia a lokálnej samosprávy. Dnes do obeda v priestoroch Matice slovenskej v Srbsku v Báčskom Petrovci predstavitelia zo 17 základných škôl, v rámci ktorých fungujú triedy s vyučovacím jazykom slovenským, dostali školské potreby pre prvákov. Okrem iného sa to týka aj škôl v Starej Pazove či Slankamenských Vinohradoch. V septembri vo Vojvodine nastúpi do slovenských tried spolu 303 prvákov, z toho najviac v Báčskom Petrovci až 56 a najmenej v Slankamenských Vinohradoch traja. Pri slávnostnom odovzdávaní školských potrieb boli okrem predstaviteľov konkrétnych škôl prítomní aj predseda Matice slovenskej v Srbsku Branislav Kulík, predseda Matičnej osvetovej komisie Ján Havran a zástupca veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku Igor Vencel. Dnes sa v Starej Pazove konala pravidelná dobrovoľná akcia darovania krvi. Účasť občanov bola uspokojujúca, na akciu zareagovalo vyše 40 ľudí. V následujúcom období sa takéto akcie budú konať 12. septembra v Nových Bánovciach, 19. septembra v Novej Pazove a 30. septembra v Starej Pazove. V piatok do obeda oblačno s možnými krátkými slnečnými intervalmi a po obede slabý dážď, k večeru by sa malo riadne rozpršať. Hodnoty na teplomery od 14 do maximálnych 20 stupňov a vietor mierny severozápadný. Dnes oslavuje narodeniny známy staropazovský výtvarník sochár Ján Stupavský, ktorý sa narodil 26. augusta v roku 1947. Prvý akademický sochár z radov vojvodinských Slovákov sa narodil práve v Starej Pazove, študoval na Akadémii výtvarných umení v Prahe a štúdium ukončil na Fakulte užitkových umení v Belehrade. Je členom viacerých výtvarných spolkov v Srbsku, Čechách aj na Slovensku. No a na záver meninové informácie. Dnes oslavuje sviatok mena Samuel, zajtra Ružena a Silvia. Všetko najlepšie. Na dnes to bolo zo správ všetko. Prihlásime sa aj zajtra.